na želanie domácich. Stále táto záhrada je vlastne len ďatelinka a burinka. Vyčarujeme za domom. V drvivej väčšine domáci nevedia ani čo chcú na záhrade. V tomto prípade musím pani domácu pochváliť. Krásny priestor na relax. Napríklad pani domáca mala presnú predstavu o skalke, ktorá naozaj bude na veľmi vyhovujúcom mieste. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.